Dobre, ešte. Každého srdečne vítam na tomto krásnom večeri v posledný deň v októbri. Volám sa Erik Pastor a dnes ma čaká dobrá, super úloha, že vám predstavím túto super príležitosť a nástroj, s čím teda čo vlastníme a o čom vieme, že existuje. A každý človek, ktorý rád cestuje a ktorý miluje nové destinácie a miesta, spoznávať ich, ten je na správnom mieste, lebo teraz budú také informácie podané, vďaka ktorým nie len vlastný život, ale aj život ostatných môžete zmeniť. A ešte lepšie povedané, nie vy, ale každý si sám vie zmeniť svoj život. A my máme vlastne v rukách ten nástroj a ten kľúč, že ich podáme ľuďom a to, ako sa rozhodnú, to je vždy na nich. A je to ich rozhodnutie, podľa ich rozhodnutia môžu s týmto nástrojom zaobchádzať v živote. A veľmi rád som, že toľký ste sa pripojili dnes, aby ste vypočuli odo mňa túto prezentáciu, toto predstavenie. Ja sa snažím to podať pre vás tak, ako ja to podávam ďalej ľuďom, túto myšlienku, takže poďme do toho. Ja pozdielam svoju obrazovku, aby ste videli, čo ja vidím. No, takže aj je vlastne pootvorená táto stránka. To ešte nastavím. No, takže o čom je tento projekt? Čo nie je vlastne tajomstvo, je na fireflies.com, čo je vlastne cestovná platforma, ktorú my promujeme celosvetovo. A o čom je tento projekt? Je to veľmi jednoducho povedané o cestovaní, o tom, ako vieme dosiahnuť online rôzne cestovania a našim cieľom je, aby sme mali jeden cestovný portál, ktorý je najinovatívnejší na svete a každú jednu turistickú službu, aby sme vedeli nájsť na jednom mieste. Takže je taká informácia, čo my vidíme na tejto prvej stránke, keď my napíšeme, že fireflies.com, tak môžeme prečítať, kto sme, sú tu cestovné štatistiky, môžeme vidieť, ako v predchádzajúcich 14 rokov, že sme mali viac ako 87 000 rezervácií cez tento Fireflies portál a máme viac ako 210 000 cestovateľov, ktorí cestovali cez nás, viac ako 790 000 nocí strávili cez tento portál. A doteraz máme 107 cestujúcich, ktorí sú v niektorých destináciách, nejakých exkluzívnych miestach alebo na krásnych miestach sú a majú dovolenky a teraz napríklad Halloween oslavujú niektorí. Aj my sme teraz napríklad v Prahe s rodinou, my sme tu, tiež patríme do tejto komunity a tiež tento čas strávime aj biznisom, ale aj známym v Prahe oznámime a predstavujeme, čo robíme. A vlastne v týchto 107 ľudí som aj ja, aj moja manželka, aj moja svokra, aj deti. Prečo je to dôležité? Je to dôležité kvôli tomu, lebo ja tu potom ukážem také porovnanie, za koľko my sme rezervovali napríklad tento konkrétne, kde sme hotel. Tuto je vlastne Fireflies misia, vízia Fireflies. Čo je veľmi zaujímavé, je, že vízia Firefliesu je, že
svetovú populáciu, 1% svetovej populácie pritiahnuť, aby cez nás cestovali. A čo podľa mňa ani nie je veľké číslo, je to úplne reálne. Otázka bude a otázka je, že napríklad v uplynulých časoch je, že tí ľudia, ktorí cestujú, ktorí používajú nejaké cestovné portály, tak vlastne a rezervujú si svoje cesty, tak cez koho oni spoznajú Fireflies ako rezervačný portál. Alebo ešte to, čo túto vidíme na tejto spoznávacej stránke, je, že doteraz sme dosiahli najväčšiu databázu hotelov v rámci sveta. Viac ako 5,1 miliónov hotelov sa môže nájsť v našej databáze. Viac ako 800 leteckých spoločností. Tu máme vlastne, z nich môžeme vyberať letenky, viac ako 700 týchto cestovaní, transfery, máme od 150 dodávateľ vo viac ako 150 krajinách máme transfer služby. Potom máme 170 veľkých týchto dodávateľov na požičanie auta, potom veľa týchto ľodí, krúzov, alebo teraz ešte aj vlastne riaditeľ a majiteľ firmy aj povedal, že už sme už finišujeme vlastne so zmluvami s Viatorom a zapojíme najviac teda programov. Čiže toto číslo potom preskočí na viac ako 380 000 programov. A čo je veľmi zaujímavé v tomto celom je, že budúci rok už budú viac a viac týchto služieb a nových služieb na našom portáli a medzi nimi bude aj poistenie, potom storno, poistenie, potom napríklad rezervácia katamari, lodí, alebo jacht, alebo viac a viac týchto služieb sa môžu rozširovať. Potom tu sa môžeme prečítať, že aká je možnosť, keď chce niekto extra príjem. Tiež sú tu hodnotenia od cestujúcich alebo od obchodných partnerov, alebo tu máme aj fotky, ako vy cestujúci, teda naši cestujúci posielali na náš portál. Toto som asi ja s mojimi vlasmi kučeravými, teda takými strapatými. To je v Egypte. Čiže veľa, veľa informácií môžete prečítať na našej stránke. Čo je veľmi dôležité, je, že aké sú tie firmy, ktoré nám zabezpečujú tieto databázy veľké. Tu môžeme vidieť, tuto sú naši dodávateľia, s nimi sme zmluvnení a tieto firmy robia to, že oni nakupujú hoteloch prázdne kapacity a potom vlastne vlastne manažment hotelov nevie sám predať. Čiže oni to nakúpia, tieto firmy, určite za veľkú obchodnú cenu a potom tieto voľné kapacity ďalej predajú pre cestovné kancelárie, pre cestovné portály a iné cestovné firmy. A tieto firmy, tieto portály určite krásne predstavia a oni to predajú pre koncového spotrebiteľa, čo sme ako aj my, ktorí radi cestujeme. Pozrime sa, ako teda funguje celá táto platforma. Ako vidíme, tak tu je na tejto stránke, že prihlásenie. Nevidíme tu, že registrácia, lebo filozofia firmy je, že nám dá možnosť teda ľuďom, že my môžeme vybudovať našu cestovnú komunitu a my môžeme poslať pozvánku. Teda iba s pozvánkou vie človek sa prihlásiť na tento portál. Ja toto napíšem svoje prihlasovacie údaje a môžeme si pozrieť, ako teda funguje vyhľadávanie.
Ja vám ukážem teda také malé porovnanie a aj sa pozrieme, ako sme lepší, ak sme lepší alebo nie. S veľa ľuďmi sa stretávam denne a oveľa častejšie je tu destinácia ako Dubaj, čiže veľa ľudí tam chce stráviť čas. Určite aj medzi vami je človek, ktorý tam túži. Je to naozaj inovatívne, moderné miesto. Čiže napíšeme Dub. Stačí iba začať písať a vyhodí nám možnosti Dubaj, Dubrovník, Dublin, určité miesta, ktoré začínajú na Dub. Čiže napríklad teraz je koniec októbra, november, teraz je taká možnosť, keď ľudia tam stúžia ísť, napríklad do Dubaju, a keď je teraz dobré počasie, lebo v lete je už veľmi horúco, ale napríklad v sezóne v apríli od 1. do 8. apríla, ak chceme ísť, a tu môžeme nastaviť, že koľky chceme ísť v jednej izbe, alebo ako to chceme rozdeliť izby. Keď ideme 6, 8, 4, tak tu môžeme vybrať, že ako to vieme rozdeliť. Alebo keď chceme ísť s deťmi, tak môžeme pridať aj deti do izby. A čo je veľmi dôležité, tak stlačíme vyhľadávanie. Tu máme ešte veci, ktoré sú teda naše produkty. Prvý je Best Price opcia a druhý je Premium Voucher. Ukážem na obe príklady, ako fungujú naše produkty. Čiže stlačíme vyhľadávanie, spustí sa. Niekedy toto vyhľadávanie je aj niekoľko sekúnd alebo pol minúty trvá. Napríklad v Slovensku a v Česku máme napríklad taký rezervačný portál, kde môžeme vyhľadávať letenky. To je skoro taký istý princíp. To preto, lebo vlastne my sme tuto dali na vyhľadávania v databázach tých 22 dodávateľov a od nich sa ťahajú tie dáta a ťahajú sa tie voľné kapacity na tento termín, lebo Fireflies portál je tak zoskladnený, že ukáže nám iba také ponuky, kde reálne môžeme rezervovať a sú voľné kapacity. Teraz to počkáme, za chvíľu sa to načíta a tuto môžeme vidieť to žlté logo a toto je vlastne náš digitálny produkt. Lebo keď tuto vidíme túto cenu, tak firma má takú firemnú logiku, teda vytvorila takú logiku, že nedáva také tie drahé ceny, ale toto sú také tie zaobstarávacie ceny plus ešte 3% marža. Plus ešte sme vlastne vytvorili ten digitálny produkt, ten Best Price opcia. To je digitálny kupón, vďaka tomu, k čomu ja viem rezervovať danú izbu. Môžem vás poprosiť odstrániť tieto šípky, ktorými pomáhate, chlapci? Dobre, ďakujem. Čiže ešte počkáme trošku. Hneď sa to načíta. Ďakujem. Čiže môžeme tu pozrieť druhú stranu. Čiže vždy nám vyhodí nejaké ponuky, ktoré môžeme vidieť. A na začiatku hneď vidíme tie ponuky, ktoré sú najrýchlejšie od týchto dodávateľov, ktorí prichádzajú. Ešte chvíľka. Tým to refreshnúť, možno mám tuto v hoteli pomalší internet. Dobre. No,
už to funguje. Tuto môžeme vidieť 1052 ponúk na tento termín. A keď sa nám načíta celá databáza, všetky voľné miesta, tak sa nám otvorí u nás filter, kde môžeme vyfiltrovať a vybrať, a koľko hviezdičkový hotel chceme, s akou penziou. Ja toto v Dubaji vyberiem 5 hviezdičiek s raňajkami a dám filtrovať. No a toto nám teda vyhodilo a z týchto hotelov môžeme vybrať, ktorý je najviac sympatický a pozrime sa, čo sú tu. Keď tu nevidíme v prvej strane nič také, čo nás zaujalo, tak môžeme ísť na druhú stranu. Tuto sa vieme pozrieť, pozrime sa niečo zaujímavé. No a napríklad Al-Habtur Resort, čo tu vidíme? Čiže nás vyhodil hotely a vlastne prázdne kapacity a za koľko euro, od najnižšieho po najdrahší. Tuto sa nám objavia izby a vidíme, že Deluxe izba s raňajkami u nás 1544 euro plus 4 tieto best price opcie. A pozrime sa, že aká je to dobrá cena oproti trhovej cene. Čiže ja tuto skopírujem a tu sa pozriem, že kde môžeme mať tento hotel. Hneď na prvom mieste nám vyhodilo ponuku na žltomodrej stránke alebo aj na samotnej stránke hotela alebo na iných rôznych miestach, portáloch. Ale pozrime sa na portály, čo je najpoužívanejší. Toto môžeme nastaviť, teda nastavíme si ten istý termín od 1. apríla do 8. apríla. Tuto chceme mať dieťa nie, 4 dospelí a 2 izby a nastavíme tu aj raňajky. Vyhľadávanie. A tu nám teda vyhodilo Al-Habtur Polo Resort. Toto vám priblížim, aby ste videli. Ten istý termín od 1. do 8. apríla 4 dospelí, 2 izby. Čo nám ponúka, čiže 2x Deluxe Polo izba z raňajka. Aha, nie, raňajky tam ani nie sú. Čiže v tomto nie sú ani raňajky. Pozrime sa teda. Tuto sú už raňajky dvakrát, áno, čiže na 2 izby. A tuto môžeme vidieť, že 4509 euro na najznámejšej stránke rezervačnej, kde rezervuje okolo 200-300 miliónov ľudí aj denne, aj mesačne, aj ročne, aj viackrát si rezervujú a kliknú si na túto cenu. Vždy sa spýtam tomu, komu ukazujem stránku, napríklad kamaráta, sa spýtam, že koľko ty chceš platiť za to isté. 4509 euro, alebo pozrime sa u nás, alebo 1544 euro za to isté. Každý mi povie, že samozrejme to lacnejšie, ale tu je ešte otázka, alebo teda u nás distribútorov, alebo tých ľudí, ktorí sa zaoberáme s touto možnosťou a obchodne a že môžem povedať svojim známym, že ja ti viem vybaviť tento hotel nie za 4509 euro, ale za 3500 euro ti to viem obsadiť, rezervovať. Takže môj známy možno ani o Fireflies nevie, možno ani nevie, že ja vlastním tento portál, ale ja mu môžem predať tieto 2 izby za 3500 euro a viete mu to ukázať. A tento človek sa poteší, že
sa dostal k tomuto o 1 000 eur lacnejšie a môže ísť. Ale čo sa deje u teba, keď ty to vieš za 1544 eur rezervovať? Je tam ďalších 3000 eur príjem, teda, čo si predal tvojmu známemu. Je to vlastne win-win situácia. Toto je jeden spôsob, že ako ja komunikujem a predstavujem túto stránku, že nemusí sa registrovať na Firefly stránke, ale ja mu vybavím túto cestu za toľko, koľko sa dohodneme. Alebo ešte je druhá možnosť, ako vie cestovať tento človek cez nás. Takže ja mu pošlem zadarmo pozvánku, aby sa mohol prihlásiť na stránku a viem mu poslať tieto 4 kusy tohto digitálneho produktu do jeho webovej kancelárie a on to vie rezervovať za 1544. Tú istú izbu na ten istý termín s raňajkami, tak ako aj na žlto-modrej stránke. Len on z toho profituje, lebo nemusí toľko minúť. 3000 eur rozdiel. Čiže 3000 eur mu ostane vo vrecku. Ale pozrime sa, že čo znamená to BPO, tá Best Price opcia. Ako som už spomínal, tak toto je firmy Fireflies digitálny produkt, kde je započítaná jeho provízia a pre tých distribútorov, ktorí toto vlastne promujú ďalej ľuďom. Ale je tu otázka, že koľko nám stojí, akú má hodnotu jeden kus tejto Best Price opcie. Moji milí, predstavte si, že my toto nakupujeme za 35 eur jeden kus tohto Best Price opcie. A keď chcete ako kúpiť po jednom, že napríklad potrebujem 1, 2, alebo 3, alebo 4, tak vyhľadajte takého distribútora, ktorý má viac kusov a od neho môžete nakúpiť tieto kusy. A predá vám to 35 eur za jeden kus. Alebo my ako sme zvykli hovoriť ľuďom a aj tomu podporujeme, lebo aj keď od firmy chce kúpiť tento produkt, tak Fireflies to nevie predať kusovo, ale vytvoril také cestovné balíky, napríklad za 1100-eurový VIP balík, čo obsahuje viac kusov týchto best price opcií. Ja som to zvykol tak vysvetliť svojim známym, že tak si to predstavte, ako napríklad tu na Slovensku máme nejaké stravné lístky, čo má nejakú hodnotu a že keď pôjdeme do obchodu a chceme kúpiť potraviny a s týmito lístkami vieme zaplatiť za potraviny. Ale tiež vlastne si nemôžeme kúpiť po jednom, ale dostávame to ako v bločkoch, v takom balíku. Tiež toto u nás funguje, že u nás vie nakúpiť takýto VIP cestovný balík, čoho produkty buď ty precestuješ, napríklad toto je jedna možnosť, alebo to vieš rozdeliť pomedzi známymi alebo to predať pre svojich známych alebo ľudí, ktorí chcú ísť a cestujú a radi by to využili. Čiže v tomto prípade máme 3000 eur úsporu na tejto ceste. Čiže 4 best price opcie, čiže 4x35, čiže 140 eur. Čiže my sme nakúpili, vlastne premenili z trhu s týmto 3000 eurovú maržu. Že koľko ľudí je vo vašom okolí, ktorých to zaujme iba ako cestovateľa, že chce ísť, lebo chce ísť, cestovať a chce mať vlastne si nechať vo vrecku 20, 30, 50% tej sumy, ako keby ktorú by zaplatil inak na tejto modrožltej stránke.
Koľko ľudí by to zaujalo? Koľko ľudí je, čo ešte, ktorí používajú túto modrožltú stránku a ani nevedia, že existuje lacnejšia a výhodnejšia verzia. Máme druhý produkt, volá sa Premium Voucher. A pozrime sa nejaké exotické miesto, napríklad Maldivy, lebo veľa ľudí mi hovorí, že Maldivy sú veľmi drahé, neviem si to dovoliť. A ja vždy hovorím, že čo by si hovoril, keby som ti ukázal také výhodnejšie podmienky, za čo by si mohol ísť aj na Maldivy. Pozrime si marec 1. až 8., napríklad na romantickú cestu pre dvoch, čiže so svojím partnerom, partnerkou. A tuto môžeme tiež dať vyhľadávanie a tu môžeme pozrieť, že ako tieto premium vouchere teda fungujú. Tu tiež počkáme, kým sa nám načíta zo všetkých databází, kým sa nám natiahnu ponuky. Nem sokára meg is van, még egy pár másodperc. Ešte pár sekúnd a máme hotovo. Vyhľadávanie. Dovtedy ja ešte poviem, že tento premium voucher, to si predstavíte tak, že je to vlastne 200-eurový kupón. Je to vlastne darčoková ako keby poukážka. Určite sa aj s vami stalo, že niekoho by ste chceli prekvapiť napríklad z obchode s obuvou alebo s drogériou, napríklad s nejakou darčekovou poukážkou, že vy ste to kúpili, tú poukážku a to ste dali svojim známym na nejakú oslavu. Čiže ten človek chytí tú poukážku a to vlastne premení za nejakú službu alebo produkt a vlastne on zaplatil s tou poukážkou za tie produkty. Čiže u nás tiež takto fungujú tieto premium vouchery, ale čiže jeden kus premium voucher stojí 200 eur. Čiže pozrime sa, že za aké ceny môžeme cestovať. Môžeme tu pozrieť prvú ponuku, dvojhozdičkový hotel. Tam nemáme vlastne žiadne raňajky ani nič, stravu. Čiže jeden premium voucher, čiže 200 eur plus 99 eur. Čiže od 1. marca do 8. marca pre dvoch môže byť na ten týždeň za 299 eur. Nie je to veľmi drahé, ale tuto vlastne ešte musíme ísť aj pre stravu. Tak sa pozrieme ešte na takú zaujímavú kategóriu 5 hviezdičiek na polpenziu alebo s all-inclusivom, čo nám vyhodí. No, takže pozrime sa, napríklad hneď prvá ponuka, krásny ostrovček na Malahiny Kuda. To je 4 alebo 5 hviezdičková ponuka, lebo je tu to pri 5 hviezdičkách, len u dodávateľa má v názve 4 hviezdičky, ale je to 5 hviezdičkové. Možno zabudli pridať jednu hviezdičku. Pozrime sa napríklad aj na alebo zostaňme pri týchto ostrovoch. Otvoríme toto. A Malahide Mikuda Bandos Resort, čiže pozrime sa, či sa to nájde na najznámejšom portáli. Áno, máme tu od 1. apríla do 8., teda od 1. marca do 8. marca pre dvoch na jednu izbu. Čo nám vyhodí. Čo je dôležité a čo si musíme teda ujasniť, je, že nie sme vždy najlacnejší na trhu. Ale keď budete porovnávať reálne ponuky a pozriete sa, aké sú rozdiely, tak určite môžete získať nejaké porovnávanie, že my sme vlastne v 80% vo vyhľadávaniach lacnejší a výhodnejší ako tento modrožltý portál. Teraz sa nám teda objavil tento rezort, že u nás je za 12 prémiových voucherov na polpenziu a 86 eur musíme doplatiť. A to znamená, toto sú s raňajkami, tu je raňajky večera, dobre,
Čiže toto potrebujeme na jednu izbu. A vidíte, že ešte je tam 34% na zľava a na tejto modrožltej stránke, čiže 3123 eur na modrožltej stránke na najznámejšom portáli, čo my máme 12 voucherov, čiže 12 krát 200 eur, to je 2400 plus 86 eur na Fireflies. A, a oproti tomu svetovo najznámejšiemu portálu. Tu máme tiež skoro 1000-eurový rozdiel, nie je toľko, ale 600, takých 600-700 eurový rozdiel aj v tomto. Čiže tieto tieto dva produkty máme na Fireflies a my toto vieme, tieto dva produkty kúpiť vo VIP cestovnom balíku, čo vieme celé precestovať. Keď niekto má otázky, že ja mám takú cestovnú kultúru, že ešte viem minúť na tie cesty aj viacej peňazí, tak kľudne vieme kúpiť aj väčší balík, viac 1000-eurový balík, lebo my napríklad máme ešte také ponuky, čo sú tzv. Individuálne ponuky, kde my napíšeme svoj dopyt, že kde chceme ísť a firma nám teda dá ponuky. Napríklad 7 ľudí chcelo ísť all inclusive 11 nocí do Egypta. Napríklad na modrožltom portáli to stojí 6052 eur. U nás na Fireflies 3187 plus 49 bez price opcií. To keď vypočítame 30, keď vypočítame 35, keď 35 krát 49, tak sme o 1150 eur lacnejší ako na modrožltom portáli. Čiže kľudne aj s väčším balíkom môžeme kúpiť, keď máme takú cestovnú kultúru, buď sami, alebo s partnermi, alebo s priateľmi, viete využiť celý balík. Teraz vám chcem ukázať to, čo sa s nami stalo. My sme teraz vlastne v Prahe, v Hotel Prezident. Ja som to potreboval pre 3 dospelých, pre 2 deti na 2 izby od včera do 3. novembra. My sme dostali 2 izby, Junior Suite a Superior izbu sme rezervovali a na tomto modro-žltom portáli je to za 3048 eur, ale ja som teda sa pozrel aj na Fireflies portáli a na Fireflies portáli to isté mi vyšlo ten junior a superior izba za 1912 plus 3 best price opcie. A tieto 4 noci ako rodina sme usporili 1000 eur na tejto ceste. Čiže týchto 1000 eur, čo mi ostalo, môžeme minúť napríklad tuto na ihrisku, alebo v reštike, na steak, alebo úplne hoci kde to môžem minúť. A vy to môžete tiež minúť rozumnejšie niekde, ako keď vyhodiť za izbu. Ja som mal ešte premium voucher, tieto produkty, takže ja som to napríklad rezervovala za 11 000 premium voucher, čo je 2200 eur. A ja vám ukážem, ako vy viete získať tieto premium voucher, tak, že vlastne vy to môžete využiť na svoje cesty. Dúfam, že je to zrozumiteľné, takto predstavené, táto webová stránka. Čiže prezentácie. Takže
prečo práve turizmus a ako podnikanie, lebo sme sa pozreli na rôzne sektory, aké sú obraty ročne, aké sú tam príležitosti na týchto trhoch dosiahnuť úspechy. A čo je veľmi zaujímavé a čo naozaj každý rozpráva o krypto svete, tých 1300 miliárd eur už iba len v Bitcoine je, ale teraz momentálne kryptotrh je 2000 miliard euro sa tam točí v kryptovalutách. V priemysle, v automobilovom priemysle skoro tých 3000 biliónov, miliard, ale v turizme je viac ako 10 000 miliard obratu. Od leteniek až po cesty, až po rezervácie hotelov míňajú ľudia okolo sebe, po celom svete. A ja som sa pozrel, že keď toľko peňazí sa točí v tomto sektore, tak viem aj ja dosiahnuť oveľa viac peňazí ako na rozdiel od ostatných sektorov. Tak áno, príležitosť a možnosť je oveľa väčšia. A teraz je na mne, ako ja využijem tieto možnosti a tieto nástroje, ktoré sú v mojich rukách. My budujeme takú cestovnú komunitu, ktorý nám prinesie dlhodobo a neustále pasívny príjem aj pre viac generácií, cez viac generácií. Je to fantastická vec, keď vy viete vybudovať taký biznis, ktorý pre vaše deti, pre vaše vnúčata, vnúčence, aby si mohli užívať a využívať tento životný štýl, čo je o cestovaní a o zarábanie peňazí. A keď toto spojíme, vieme spojiť, tak to je geniálne. No, poďme ďalej. Čiže o čom som ešte hovoril a veľmi dôležitá informácia, že viac ako 14 rokov už funguje tento projekt, stále sa buduje a vyvíja sa táto komunita cestovná. Sme súčasťou Európskej turistickej asociácie, Švajčiarskej asociácie a čo je veľmi dôležité a je to taká bezpečnosť, že Dimobiliar firma má poistenie 5 miliónových švajčiarských frankov pre Fireflies. Čiže nemusíme sa obávať, ako pri cestovnej kancelárii, že keď pôjdete cez nich cestovať, tak nedaj Bože, skrachuje firma, tak nevedia vás dostať späť zo zahraničia. Ja vlastne si myslím, že ste počuli o ľuďoch alebo od ľudí, že ostali vonku v tých destináciách, lebo tá turistická agentúra ich nevedela doniesť naspäť. Čiže je dôležité, že máme 7-dňový každý deň cez týždeň takúto zákaznícku linku, čiže keď máte nejaký problém s rezerváciou, s hotelom alebo čo, tak im zavoláte a so svojím jazykom sa si viete odkomunikovať všetky tieto veci, problémy. Našim cieľom je a víziou, že každá turistická služba, aby bola dostupná na jednom portáli a aby sme mohli s čo najlepšími cenami ponúkať tieto služby pre ľudí. Napríklad Vili Apartmány tiež postupne budujeme. U nás je aj z toho najväčšia databáza databáza týchto tie apartmány a tieto vily s veľmi dobrou výhodou, alebo na Firefly stránke máme službu ako Eat for Stay. Je to taká služba, kde máme možnosť momentálne v rámci Európy v 1200 hoteloch
tudunk úgy elmenni. Môžeme ísť tak, že zaplatíme iba polpenziu, čiže raňajky večeru a ubytovanie máme zadarmo, teda ako keby sme mali už zaplatené ubytovanie. Sú tam naozaj veľmi dobré ponuky cenové a aj lyžiarske strediská, aj wellness hotely. Kľudne sa prihláste a môžete porovnávať. Toto máme vlastne tieto týždenné ako keby pobyty, napríklad tuto v Cancúne v Mexiku za 166 eur illetve euróért, ma ott tudunk lenni 7. môžeme tam byť na 7 nocí dvaja v apartmáne tohto hotelu. No a čo je náš produkt? Náš produkt je vlastne ten VIP cestovný balík, čoho časťou sú tie produkty, ktoré môžeme využiť 100% na cestovanie, na rezerváciu hotelov, na rôzne výhody, a tieto balíky nám umožňujú aj prístup k tým exkluzívnym službám, alebo zaujímavé cesty, alebo rodinné cesty, alebo El tudjátok s vinni. priateľmi môžete ísť a tento VIP balík teda s týmto VIP balíkom môžeme aj využiť to, že dlhodobo môžeme získať viac tisíc eurový príjem. Môžete si to pozrieť aj detaľnejšie, čo obsahuje tento balík. Ja som sa snažil tak rýchlejšie, jednoduchšie ukázať, ako to môžeme využiť. Čiže my používame Fireflies na to, aby sme zviacnásobili naše peniaze, ktoré by sme minuli na cestovanie. Čiže vlastne pomocou VIP balíka tak, že môžeme zdvojnásobiť, späťnásobiť, ale aj zdesaťnásobiť tú sumu, za ktorú dáme za ten balík. Čiže balík Fireflies firma vytvorila ten štart program, aby sme to mohli dosiahnuť. Čiže jeden VIP balík teda má hodnotu 1100 eur a 700 euró, és obsahuje 20 tých best price opcií a dvakrát premium voucherov. Keď toto pridám tých 700 eur hodnotu a tých 400, tak to nám vlastne vyskladá tých 1100 eur, čiže 100% to môžeme využiť a máme potom zľavy a výhody. Čiže čo my dostaneme, keď my nakúpime tento VIP balík, z toho my ešte k tomu my dostaneme takzvanú business pozíciu, obchodnú pozíciu, čo ja ukážem, ako to funguje a to nám je garantovať aj veľmi rýchlo takýto vyšší príjem a províziu. Čo je veľmi dôležité, že v tejto časti my odporúčame ľuďom, aby rozmýšľali v tíme, čiže aby odporúčili túto službu aj iným. Pozrite sa na tie ceny, ako to viete využiť a používať, ako viete sa pripojiť na tieto platformy. Napríklad ten, kto vás pozval, tak on vám vie poslať zadarmo prístup a môžeme sa pozrieť, prečo je dobre pracovať v tíme. Teraz vám ukážem tento cyklus a vlastne tieto cestovné pozície, ako fungujú. Vidíte, že vlastne tam je team leader a prvý rad pod ním, 6 tých miest, tých je vždy obsadených s viacerými ľuďmi. Teda to sú obchodné pozície ľudí. Čiže my, keď nakúpime VIP balík jednotku, tak my dostaneme jednu obchodnú pozíciu a od ľava sa dostaneme na prvé miesto, čiže naša pozícia. Ale keď my nakúpime dva takéto balíky, čiže dostaneme dve pozície cestovné,
tak obsadíme 2 miesta. Alebo keď kúpime 3 takéto balíky, hneď na začiatku, tak dostaneme 3 takéto obchodné pozície. A my sme teda aktivovali týmto prvú našu obchodnú pozíciu. To ako keby som ja odporúčil ešte 2 ľuďom tento portál, tento nástroj, len v tomto prípade to zaplňujem ja, lebo som kúpil väčší balík a potom vlastne nasledujú rôzni ľudia, napríklad Sofia odporúči tento nástroj James. A James si kúpi jeden balík. Potom príde Dave, napríklad Kate odporúčila pre Davea tento portál a Dave sa tiež rozhodol, že kúpi 3 takéto VIP cestovné balíky a tým získa a aktivoval sa mu tá prvá pozícia obchodná. A potom ešte je tam Sara, napríklad Gabe vlastne odporúčil Sare tento nástroj a tiež si kúpila jeden balík. No a keď sa nám zaplní aj tento posledný riadok, tých 8 miest, tak máme vlastne kompletný obchodný cyklus a ten, ktorý je team leader, čiže na prvom mieste, úplne prvý, čiže s 2 tými obchodnými pozíciami a odporúčaniami, v tomto prípade je to John, a on teda dostane teda ten team leader od Fireflysu 2500 € bonus. Az a kérdés, hogy nektek Otázka je, že vy koľko týchto obchodných pozícií budete mať v tomto systéme a koľko vám vie vygenerovať plus príjem. Pozrime sa teda, čo sa stane potom, keď vlastne ten team leader dostane tie peniaze. Dobre. Potom ostatné tieto obchodné pozície sa pôjdu do ďalších týchto systémov, čiže máme tam tie 2 prázdne cyklové systémy a systém pozrie, kto je prvý, ktorá obchodná pozícia má ako prvý 2 tie odporúčania a 2 tie pozície. Čiže ja som teda ty si ako prvý od ľava ideme a od hora dole. Čiže tento systém to sleduje a čo je veľmi dôležité, že keď za 1 rok vlastne sa nám podarilo dostať tých 2500, tak nám zadarmo firma ešte znovu obnoví ten cyklus. Čiže prví ľudia, ktorí majú 2 tie odporúčania, jeden sme my a druhý je Dave. A potom vlastne teda my sa staneme tým lídrami. Napríklad od týchto posledných miest sme my predbehli každého, preto sa oplatí byť aktívny, oplatí sa ukázať veľa ľuďom, o čom toto je, aby sme my mohli byť na prvom mieste. Potom budú ľudia, ktorí majú jedno odporúčanie a potom ostatní, ktorí nemajú ani jedno odporúčanie. A takto vlastne máme 2 nové tieto cyklové obchodné cykly a títo ľudia, ktorí to sú Steve, Sophie, Eve, Tom a ja, tak my máme ako na prácu, aby sme čo najrýchlejšie zaplnili tieto prázdne miesta. Buď je to 8 ľudí, ktorí si kúpia jeden VIP balík, alebo jeden človek, ktorý napríklad rovno si kúpi 8 týchto VIP balíkov naraz. Ja mám vo svojej komunite viacerých, ktorí si kúpili naraz za 8800 € tento balík, lebo majú takú cestovnú kultúru, že veľa cestujú a oni rozmýšľajú v biznise a v obchode a nie je to jedno, či za tú prácu koľko násobne ja viem dostať naspäť provízie pre seba. Naša práca je tá istá. Ukážeme platformu,
ukážeme možnosť a každému človeku necháme rozhodnutie, že s akým VIP balíkom vie ísť ďalej. Takto vieme ukázať, z koľko percent ja viem dostať provízie z obratu tejto komunity. Dúfam, že je takto pochopiteľné. Čiže môžeme sa pozrieť, že keď napríklad niekto si kúpi jeden balík, 2, 3 alebo 4, tak toľko obchodných pozícií plus ešte generovať peniaze. Čo je zaujímavé, tak napríklad keď niekto štartuje už s VIP 4, tak už má v kariérnej úrovni 6% provízie. Tak teda si nakúpi, a môžeme tak nazvať. Keď niekto s 8, tak to je napríklad 8% na úroveň. Alebo ja mám ľudí aj, viacerých, ktorí hneď si povedali, že naozaj chcú veľmi vážne naštartovať biznis a oni išli na úroveň 16%. To je, že naraz kúpili 30 takýchto VIP balíkov. Ja ako za seba, keď hovorím, tak ja som si tiež vybral takúto možnosť, že som kúpil 30 týchto balíkov. Prečo som sa tak rozhodol? Je to tak jednoducho, vám to priblížim, že čo som ja teda kúpil, okrem toho, že mám tam produkty cestovné, na cestovanie, čiže mám jeden z najznámejších franchise modelov, ktorý nám prišiel, McDonald's. On v jednej prezentácii povedal, že prečo ľudia dávajú do tejto franchise u neho a prečo to stojí viac 100 000 jedna licencia franchise v McDonald's. A on povedal, že on dáva business opportunities, čiže obchodnú príležitosť dáva ľuďom, že daj mi 1 miliónov eur a ja ťa naučím, ako ty vieš 1 milión eur zarobiť. A s touto myšlienkou pôjdeme ďalej, že premyslite si, že my máme taký nástroj v rukách, s ktorým môžeme cestovať a aj zarobiť peniaze. A z toho my vieme dlhodobo dosť vážny príjem získať a taký profit získať, že ľudia míňajú peniaze dennodenne. To je otázka iba že cez ktorý portál. Naša práca je, aby sme ukázali, že tento portál je prečo dobrý pre nich. No pozrime sa, že ako to vyzerá tento start program, čo môžeme 10 násobiť tie peniaze za 3 mesiace, ktoré by sme minuli na cestovanie. Teraz naozaj tí ľudia, počúvajte, ktorých zaujíma, ako vedia zarobiť vážne peniaze. Čiže pozrime sa, tu si ty, alebo nejaký, ktorý začína a ty chceš budovať biznis a kúpiš si ten prvý VIP balík za 1100 eur, čo je veľmi dôležité. Tu si predstav takú cenu, za ktorú ty vieš a čo chceš znásobiť za tieto 3 mesiace. Čiže, čo je práca? Prvý mesiac nájsť takých 2 ľudí, známych v okolí, alebo aj neznámych, to je jedno. Že s kým je pre vás lepšie a jednoduchšie komunikovať a ukázať im túto možnosť a tento nástroj, tento portál. A my naučíme vlastne týchto 2, ako aj oni spravia to isté, tú istú úlohu. Čiže v prvý mesiac 6 ľudí
máme úlohu nájsť týchto 6 ľudí. Ale ešte môžeme povedať, že títo ľudia si zvolia ten istý štart. Vždy sa aj nás pýtajú, že čo mi odporúčaš, Erik, ty ako si naštartoval tento biznis. A má strašne silnú psychologickú takú podporu, že ľudia začnú rozmýšľať tak, že ťa chcú zduplikovať, čiže a kopírovať. Čiže keď ty si začal s 1100-eurovým balíkom, tak je pravdepodobné, že aj on začne. Keď ty napríklad začneš biznis s 3300 alebo s 30 balíkmi, tak ten človek ťa bude kopírovať a bude rozmýšľať tak, ako vie aj on začať ako ty. Čiže druhý mesiac úloha je nič zložité, to isté, tá istá úloha znova ako v prvom mesiaci, čo sme spravili. Čo je veľmi dôležité, že ešte v tomto čase pravdepodobné, že ten, ktorý vás pozval na túto prezentáciu, na tento meeting, a on vám bude držať ruku a bude vám pomáhať, je pravdepodobne, že ten človek, ktorý vás pozval, on vám ukáže, ako to treba vybudovať. A príde tretí mesiac, v treťom mesiaci naša úloha je tiež tá istá práca. Nastane sa táto situácia a za 3 mesiace vám Firefly zaplatí 11 000 eur províziu, príjem. Čiže pozrime sa, čo sa stalo. Ja som naštartoval biznis 1100 eur. Tieto produkty ja miniem na cestovanie alebo ich rozdám pre ľudí v mojom okolí, že nech sa páči, choď, cestuj, ja ti pomôžem v tom. A čo je dôležité, a ešte vám ukážem ten pohľad na celé. Určite každé pozná niekoho, kde z viacerých biznisoch sú napríklad s doplnkami výživy alebo niekde. Či tam je otázka, aj tam kúpite hneď za 1100 eur nejaký balík, kde je, neviem, 50 parfémov alebo niekoľko dezodorantov a tak ďalej. A budete to iba vy používať, alebo to rozdáte po kusoch, alebo teda ľuďom, alebo ako nás testery, hej, alebo skúš to, nech sa páči, skús to, použi to, ak sa ti to páči, tak ty si to tiež vieš kúpiť vo veľkom balíku a potom ty to vieš použiť, natrieť, vypiť aj ty doma. Že u nás sa to isté dá spraviť. Čiže tí, ktorí vlastne, teraz sa rozprávam s tým, alebo rozprávam k ním, ktorí máte už balíky a zamysleli ste sa, že vy máte tie best price opcie ako testovacie produkty. Že napríklad tu je best price opcie, dám ti, vyskúšaj to, aby si mal pozitívne pocity z toho, že áno, funguje ten projekt, že ťa pustili do tej izby, aj do lietadla, keď máš lístok. Čiže máš ten pozitívny zážitok, buď hneď alebo potom, tak potom ukáž VIP balík, prečo sa ti to oplatí aj biznisovo vstúpiť do tohto obchodu, lebo keď chceš provízie z tohto trhu, tak sa to oplatí. Čiže keď sa rozhodnete, že nie chcete iba jeden VIP balík, ale 3, tak čo sa stane? Tá istá práca, prvý mesiac, tá istá úloha, naučiť 2 ľudí, ktorí prinesie zase 2 a ukáže to ďalej ľuďom do tohto programu. Prizve ďalších ľudí aj v 2. mesiaci tá istá úloha, aj v 3. mesiaci tá istá úloha, ale hopa, teraz sa pozrite, čo sa stane. Koľko je táto suma? Čiže za tie 3 mesiace my dostaneme 10 násobok
tej začiatočníckej sumy. Čiže 3300 € stojí biznis, ktorý viete naštartovať tak, že za 3 mesiace mi vie vygenerovať 34 000 €. Videli ste takéto niečo? Napríklad ten najznámejší modrožltý portál vie toto ukázať. Nie len ukázať, ale ešte ani ponúknuť takúto možnosť. A koľko ľudí je, ktorí odporúča strašne veľa vecí, napríklad v affiliate programoch, a že má jeden pozývací link a rôzne portály pozýva ľudí, lebo odporúča a má možnosť. A takto ste z 10 znásobili peniaze, ktoré míňate na cestovanie. A ako môžem mať ja dlhodobý príjem, pasívny? To máme u nás, tzv. Powerline, a je veľmi dôležitá otázka pre teba. Čo by si hovoril na to, alebo predstav si takú možnosť a takú príležitosť, že keď napríklad pôjdeme dozadu 5-10 rokov a tento žlto-modrý portál, keď si sa tam dostal na tento portál s nejakou cestou, tak odvtedy ty mesačne dostaneš z každého minutia peňazí, každého človeka by si dostal určité percento. Tešil by si sa tomu? Určite áno. Len tento modro-žltý portál nedáva túto príležitosť a predstav si, že koľko rokov si sa zaregistroval na ten portál. Veľa. Však? Takže my ako Fireflies a firma a tento portál ponúka možnosť, že odteraz, ako sa pripojíš ako zadarmo prihlásenie, tak odvtedy každá jedna aktivita, každý jeden nákup vieš sledovať. To znamená, že ty si tu, keď si dneska dostal pozvánku, tak od dneska, ako si aktivoval tú pozvánku, napríklad ten e-mail, čo si dostaneš, že aktivuješ, tak tu sa dostaneš do tejto časovej osy a vždy budeš vidieť každú aktivitu, kde v Nemecku napríklad rezervuje hotel alebo v Malajzii sa pripojí na portál, alebo niekto z Česka obsadí program, v Turecku niekto zrezervuje transfer, alebo v Taliansku si kúpi niekto balík. A ty budeš vidieť každý jednu aktivitu, že takto na časovej osi idú chronologicky za tebou. Ako my z tohto vieme zarobiť peniaze a ako z tohto môžeme získať peniaze napríklad na kávu? Tak, že vlastne keď dvoch ľudí pripojíš na Fireflies portál a kúpia nejaký VIP balík, tak odvtedy tebe Fireflies každý mesiac ti 6 mesiacov dostaneš od Fireflies určité percento z obratu, celého obratu. Je to geniálne. Pozrime sa ešte, aké sú kariérne úrovne a ako sa môžeme priblížiť k čoraz väčšej provízie z obratu, čo naša komunita míňa. Toto je teda táto forma, biznis forma, môžeme to nazvať ako, že my z tohto vieme profitovať. Aby sme mohli profitovať z tohto, tak nás to stojí 95 € ročne. Toto potrebujeme, aby sme boli affiliate partnermi a aby sme mohli o tomto oficiálne rozprávať a zaviesť do praxe. My tiež dostávame body za každý jeden obrad, za každý jeden nákup. Je to prepočítané na body, čo je vlastne systém spraví a v každej webovej kancelárii si to môžeme odsledovať a v závislosti od toho, koľko máme bodov, to v takej úrovni my budeme percentuálne. Čo znamenajú tieto percentá? To znamená, že odvtedy z obratu, čo ty vytvoríš alebo tvoja komunita vytvorí, tak
ostane u teba toľko percento. Ako vieme tieto body získať, keď jeden balík si kúpime, tak to je 2200 bodov. Keď kúpi niekto 3 VIP balíky, tak za 3300 eur, tak to je 6100 bodov. Keď niekto nakúpi 30 VIP balíkov, tak to je 33 000 eur, to je 66 000 bodov. A ešte jedna dobrá správa, keď aj ty rozmýšľaš vo veľkom v obchode a rozmýšľaš o tých 30 balíkoch, že máš možnosť to kúpiť, tak hneď Firefly ťa dostane na 16% úroveň. To znamená, že 16% tých provízií dostaneš z vzniknutého obratu z tvojej komunity. Čiže vidíte, tá istá práca, tá istá komunikácia s ľuďmi je dennodenne alebo mesačne a nie je to jedno, či dostaneš 5% z obratu tvojej práce alebo 16%. Dámy a páni, moji priatelia, ja som sa preto to rozhodol, že ja chcem taký obchodný štart, že hneď chcem mať 16% províziu a úroveň. Ja mám takých známych, ktorí tiež sa rozhodli s takýmto štartom ako ja. A mne to teda prinieslo rýchlo tak 5-6 takýchto známych, ktorí tiež takto naštartovali svoj biznis. A cca za 4-5 mesiacov ja som podľa obratu získal 23,5% úroveň. A verte mi, že tu sa stane zázrak, lebo keď my niečo robíme a pracujeme a ideme za tým a budujeme takú vec, čo milujeme robiť, tak z toho obratu 23,5% získame my. A ostane to u nás. Podľa mňa je to úplne geniálne. Prečo? Tuto potrebujeme mať 6 takých lídrov, vybudovať alebo naučiť, ktorí dosiahnu tých 16% úroveň. A toto môžeme rýchlo spraviť a vieme strašne pomaly, keď tam ideme kročík po kročiku po tých percentuálnych úrovniach. Čiže čo je veľmi dôležité, ako toto funguje, čiže Fireflies, tento bonus systém. Čiže od Powerline dostaneme tiež body, to znamená, že firma nám dá za našu aktivitu 40% zadarmo, to je tých Powerline zabezpečí a to nám ešte tiež zjednoduší vlastne firma. Čiže riaditeľ to vymyslel, že my musíme dať svojej práce iba 60% a tak my vieme napredovať v kariérnej úrovni, aby sme mohli mať viac percent. Potom máme tie VIP cyklové bonusy, čo som už ukázal, koľko môžeme získať peniaze. Máme skupinové bonusy, ako to vyzerá. Ja vám ukážem príklad. Tu máme lídra, ktorý je na 23,5 percentuálnej úrovni a má takých lídrov, ktorí sú na 16%. A tento líder zo 16% má ešte niekoho, kto má 11% úroveň a nemohli teda urobiť, aby vedeli naštartovať biznis väčším balíkom napríklad a má 11%. Ten človek, on odporúči portál nejakému novému človekovi a on nakúpie hociaký balík, tak on z toho dostane 11%. A ten líder, ktorý je na 16% úrovni, tak on dostane rozdiel, čiže 5%. Províziu a ten, ktorý je na 23,5%, tak tiež dostane ten rozdiel. Tam je tých 7,5% rozdiel. Dúfam, že je to takto zrozumiteľné.
za každý eur rezerváciou, čiže to, čo zaplatí a priplatí človek s bankovou kartou, tak tam je tých 3% marža, tak tie 3% sú rozdelené, že 1% ide do toho PowerPoint Passive bonusu a potom ešte tých ostatok 2% firma rozdelí do tých skupinových bonusov. Závisí od toho, kto je na akej úrovni. Potom sú vlastne cestovné súťaže, ktoré sú veľmi... Ja sa teším, lebo sme to už získali um, tiež získali, keď ja som pred rokom a pol sa pripojil, tak tiež som sa rozhodol, že áno, budujme túto komunitu. Teraz bude vo februári 2 roky, ako som ja takto aktívne v tomto biznise. A, a už som bol viackrát na náklady firmy, teda na tieto cestovné súťaže v Egypte, v Abu Dhabi, v Mexiku a teraz vidíme, že v decembri pôjdeme na Bali s firmou, v januári na Maldivy a strašne veľa miest vieme pozrieť, takže firma nás tam teda na náklady firmy tam môžeme ísť. Jediná úloha je, že to, čo by sme robili aj ako zamestnanec, aj ako podnikateľ, proste rozprávať o takom nápade, o takém nástroji, čo je veľmi zaujímavý a čo nás naplňa a jednoducho viac 100, viac 1000 eur vieme usporiť s tomto nápadom a to, čo vlastne my usporíme, tak môžeme minúť niečo iné a ešte dostaneme aj profit tým, že používame tento nástroj. A čo je veľmi dôležité, že ako vieme my dlhodobo cestovať zadarmo, my dostávame provízie a príjem tak, že 90% firma nám zaplatí na náš bankový účet a to použijeme na to, čo chceme, na odev, na tankovanie, na auto, na cestovanie, na stravu a 10% tohto príjmu nám zostane v našej webovej kancelárii na cestovnom zostatku, z čoho vy môžete rezervovať cestu a hotely alebo tie ďalšie služby nakúpiť. A takto my vieme dlhodobo viackrát zadarmo cestovať. Aké sú teda tie kroky, aby si bol úspešný? Teda, čo potrebujeme, aby sme mohli byť úspešní v tomto biznise. Čiže vypýtaj si pozvánku, link, aby si sa mohol pripojiť zadarmo k tejto komunite. Potom nakúp svoj VIP balík, na čo máš možnosť a ako chceš naštartovať. A potom späťnásob svoje peniaze, ktoré by si minul na cestovanie, ktoré by míňaš na cestovanie a potom máme, vďaka Start programu môžeš aj 10 násobiť a viac násobiť svoje vložené peniaze, ktoré míňaš na cestovanie. Alebo teda vybuduj svoju kariéru, čo pravidelne ti prináša pasívny dlhodobý príjem. Čiže toto je vlastne prezentácia. Dúfam, že každému to bolo pochopiteľné a zrozumiteľné a prehľadné. Ešte sa prosím porozprávajme v krátkosti o tom, že čo je vlastne tajomstvo tohto úspechu v tomto podnikaní a čo je vlastne dobrý nástroj k tomu, aby si mohol napredovať v biznise. Toto sú udalosti firemné. Veľmi dôležité, že vy, ktorí chcete budovať biznis, aby ste boli na takýchto firemných udalostiach, je to vlastne také, ako keď vy ste ako zamestnanec niekde, alebo ste nejaký živnostník, kde
šéf oznámi, že ľudia, my tuto zorganizujeme udalosť, kde povieme, že kde napredujeme, ako napredujeme, čo potrebujeme na to, aby si bol v tej danej práci úspešný, alebo dá nám takú víziu. A u nás je to to isté. Ty potrebuješ vedieť, čo ako funguje, a aké máme produkty, akú máme budúcnosť, víziu, aké ešte prinesieme nástroje na trh, ktoré vám pomôžu na rozvoj tvojho biznisu a je to strašne dôležitý nástroj, aby si tam bol. A je to dôležité, aby nie iba ty si tam bol, lebo môžeš vidieť z tejto prezentácie, um, ako je dôležité, aby oveľa viac ľudí sa dostal tejto informácie a aby vedeli využiť tento nástroj na to, na čo chce. Niekto chce iba cestovať, niekto iba chce si zarobiť z tohto. A budú takí ľudia, ktorí chcú žiť z tohto a s týmto chce vytvoriť a dosiahnuť svoj cieľ a svoj sen splniť a pre svoju rodinu aj pre svoje ďalšie generácie. Určite sa rozhodnite, kde chcete, do ktorej kategórie chcete patriť a určite dajte vedieť tomu človekovi, ktorý vás pozval, aby vedel ten človek, koľko času vám má dať, aby vás učil, že v tomto obchode, lebo v tomto obchode je najdôležitejší nástroj je čas. Čiže my ako lídri, my chceme takým ľuďom dávať svoju energiu, ktorí sú rozhodnutí, že čo chcú robiť. Je to najhoršia vec, čo môže stať, keď vy kradnete lídrom čas, lebo jednoducho ten čas možno by niekto využil, kto naozaj chce a reálne chce využiť. Naozaj robte to naozaj úprimne a úprimne si povedzte, že čo chcete z tohto dosiahnuť, aby sme vedeli, koľko energií tam dať. Ešte vám chcem povedať, aké udalosti nás čakajú, ktoré zorganizujeme. Ja vás pozývam srdečne, čo bude najbližšie budúci víkend 9. a 10. novembra na Slovensku. Taký Dream Weekend. Sobotu pre lídrov, na čo sa môžeme kvalifikovať od DEC kariérovej úrovni, ktorí majú 11% úroveň, alebo za uplynulých 3 mesiace 10 000 eurový obrad vedeli vyprodukovať. Minimálne 50-50 s pravidlom 50-50%. Čiže nie len jeden, ale od 2-3 línií a od partnerov. Ďalší termín je 16. novembra v Rumunsku. Bude štart seminár, to iba v sobotu 16. novembra v Rumunsku. V Maďarsku bude 23. až 24. novembra v Mátraháze. Bude Dream Weekend. Tiež si vypýtajte od svojho sponzora z vyšších línií, aké sú podmienky na kvalifikáciu a 30. novembra a 1. decembra bude v Poľsku, v Zakopanom, bude prvý Dream Weekend. Čiže ak máte poľských známych, tak kľudne môžete ísť s týmto človekom na Dream Weekend a vypýtajte si tiež od sponzorov pomoc, aké sú podmienky kvalifikácie. Čo je veľmi dôležité, a pomaly sa blížime
26. apríla máme Fireflies gala, taký Oscar v Grassalkovič kaštieli v Gödöllő v Maďarsku, to je vedľa Budapešti. Budeme mať veľkú konferenciu, veľký seminár, kde každého jedného z vás srdečne vítame, ale je limitovaný počet osôb. Maximálne 550 ľudí má miesto, ktorý vie sa tam dostať. Keď nemáš ešte lístok, tak určite čo najkratšej dobe si zakúp, lebo to je vlastne taký štart ti dodá v biznise, čo ti môže strojnásobiť, späťnásobiť, aj zdesaťnásobiť dynamiku tvojej firmy, tvojho podnikania. Dostaneš taký rytmus v biznise. Na tomto semináre bude veľmi veľa úspešných lídrov a môžete sa ich spýtať, čo potreboval na to, aby dosiahol tieto úspechy a dosiahli títo ľudia naozaj rýchlo svoje vysoké kariérne úrovne a veľmi sa teším osobne, že ja budem vidieť svojho sponzora Varga Šandora, ktorého tam vlastne oceníme, lebo získal fantastickú kariérnu fantastickú úroveň na Smaragd lídra. O týchto už vyšších kategórií som ešte nerozprával. Veľmi sa teším na jeho príhovor a jeho ocenenie a jeho podanie, že čo spravil k tomuto úspechu a strašne veľa ďalších kolegov, ktorí poberú platina kariérnu úroveň. Ja už teraz viem, napríklad v Maďarsku jeden pán, Tóth Arpad, ktorý za 2 mesiace dosiahol platinovú úroveň tých 23,5%, za čo sa naozaj oplatí počuť, že čo je potrebné na to, aby človek za 2 mesiace, aby dosiahol túto vysokú úroveň. Kto ma sledoval teraz, tak dá sa to rýchlejšie spraviť. Ja sa veľmi, teda v budúcnosti ešte nevieme termín ďalšie. Napríklad ďalšia cestovná súťaž bude v Antálii a tiež sa dá na to kvalifikovať a snažte sa naozaj sa tam dostať a kvalifikovať sa, lebo tu sa vieme stretnúť s riaditeľom, s vlastníkom, s Varga Istvánom a viete sa s ním spojiť osobne a naozaj si od neho získať informácie a viete sa s ním osobne porozprávať, čo je fantastické. A ešte aj Bartuška, Jožef a iní lídri, Jaruška napríklad z Česka, ona je tiež líderka, od ktorej sa môžete naučiť, ako ona pracuje, ako podáva informácie. Napríklad Lukenič Viktor, naozaj strašne silný platinový líder v tejto komunite. A ďalej ďalší ľudia, s nimi sa viete spojiť aj na takýchto udalostiach, aj na tých cestovných súťažiach. Podľa mňa som povedal všetky dôležité informácie, ktoré potrebujete vedieť na to, aby ste naozaj chytili svoj osud, aby ste využili svoj život a užili a aby ste vedeli, že vy máte taký nástroj v rukách, kde nemôžeme byť smutní, nemôžeme sa sťažovať, lebo tento nástroj a táto téma, čo my máme v rukách, tak z 10 ľudí 9 zaujíma a naozaj sa ich to týka. Z tohto my vieme zminimalizovať riziko, že dostaneme od ľudí nie. To je niečo neuveriteľné. Od tohto je iba otázka, že koľkým ľuďom chcete teda povedať o tejto príležitosti a
A koľko ľudí chcete, aby sa pripojili k vám, lebo všetko začína od vás a od vášho rozhodnutia. Ostatné je len extra. Včera je už minulosť, do budúcna nikto nevidí, to nechajme ako prekvapenie, takže žite v prítomnosti, užívajte si život, naozaj užívajte si tých ľudí, ktorí sú vedľa vás a s týmto vedomím predstavujte túto firmu, tento postoj, čo je v nás. A každému prajem veľa šťastia a veľa úspechov v tomto biznise. A prajem vám dobré využitie času. Niekto oslovuje Halloween, niekto zajtra teda navštíví svojich zosnulých, ktorí sú pre vás, boli pre vás teda veľmi dôležití a naozaj si spomienky uložme v hlave, lebo to nás tiež dopomohlo tomu, kto sme. Učme sa z chýb a poďme ďalej. Veľmi pekne ďakujem za vašu pozornosť a krásny večer vám prajem. Ahojte. Köszönjük szépen, nagyon jó volt, sziasztok! Sziasztok, köszi szépen!